Ako vidíte za mnou, nachádzam sa pri jazere Počúvadlo, uprostred krásnych Šťavnických hôr, odkiaľ vedie napríklad krásna turistická trasa na najvyšší vrch Šťavnických vrchov, vrch Sitno. A práve tu v tejto oblasti vám ponúkam na predaj krásnu murovanú novú chatku na vlastnom pozemku s veľkosťou 490 m². Poďte, ukážem vám. Sa spolu pozrieť na terasu, ktorá poskytuje úžasný priestor na raňajšiu kávu alebo večerný odpočinok. A keď sa pozriete smerom z terasy dole na váš pozemok, ktorý končí pod vôčikom a budete mať šťastie, možno uvidíte aj srnky, ktoré sa sem niekedy chodia pásť. Tak neváhajte, zavolajte mi a dohodnite si obliadku.